Dolný Kubín ocenil seniora roka 2009. Anketu, ktorou vzdáva hold obyvateľom v dôchodkovom veku, vyhlásila radnica po druhý krát. Vyhodnotenie mala na starosti Rada seniorov, riadiaca nomináciami verejnosti. Výsledok ankety zverejnilo mesto uplynulú stredu počas spoločenského večera seniorov v estrádnej sále Mestského kultúrneho strediska. Titul senior roka 2009 získal Ján Mihál. Toto ocenenie, čo som dostal som od ľudí, ktorí uznávajú moju prácu za nie len za posledný rok, ale za tie roky od roku 52, čo žijem v Dolnom Kubíne. Mnohí naši občania poznajú pána Mihála ako dlhoročného aktívneho človeka v seniorskom veku, ktorý bol spoluzakladateľom jednoty dôchodcov v Dolnom Kubíne, stále tam aktívne pracuje v klube dôchodcov a je nápomocný pri mnohých spoločensko-kultúrnych aktivitách, ktoré v meste robíme. V porovnaní s prvým ročníkom ankety o seniora roka prišlo na mestský úrad oveľa viac anketových lístkov. Návrhy na ocenenie boli pestré. Bol to široký záber ľudí, ocenených bolo, alebo nominovaných bolo celkovo 10 ľudí, z toho jeden bol senior roka 2009 a ostatný bol taký ten užší výber ľudí, ktorí s plným nasadením fungujú pre ostatných, pre svojich blížnych, pre svojich spoluobčanov a nejakým spôsobom si ich všimli ostatní, buď organizácia alebo jednotlivci a tí im dali svoj hlas. Ďakovný list udelilo mesto Dominikovi Gulášovi a Dagmar Hracovej. Ďalšími nominovanými, ktorým poďakoval a pogratuloval primátor Ivan Budiak, boli Mária Gálová, Magdalena Tomláková, Drahomíra Trančová, Jarmila Németová, Elena Hábeková, Štefan Krížo a Rudolf Pohančeník. Mesto ocenilo tých ľudí, ktorých oceňujú ich spoluobčania, pretože my sme akceptovali návrh Rady seniorov a odozdali sme ocenenia podľa ich výberu a myslím si, že ten výber bol dobrý. Všetci títo ocenení ľudia roky a roky pracujú v prospech mesta a vytvárajú hodnoty ešte aj teraz v zrelom veku. A v zrelom veku sa vedia rovnako dobre i zabávať. Už prvá skladba kapely Bučník Malina z Kňažej zlákala dôchodcov do tanca. Tohtoročný spoločenský večer seniorov hostil viac než 150 návštevníkov. Mestské kultúrne stredisko má novú zrkadlovú tanečnú sálu. Vznikla v súteréne budovy na miesto niekdajšieho fitness centra. Bývalá tanečná sála sa nachádzala na druhom poschodí medzi kanceláriami, takže trošičku ten dupot detí aj prekážal tým administratívnym pracovníkom, aby mohli vykonávať svoju činnosť. Takže padlo nám to ako dar z nebies, ale na to, aby sme ju zrekonštruovali, nám trošku chýbali peniaze. Preto spomínam ten dar z nebies, lebo ešte aj v tejto dobe, keďže je kríza, sa nájdú ľudia, ktorí chcú pomôcť a chcú pomôcť dobrej veci. A ja by som im teda aj verejne chcela poďakovať, pretože na to, aby sme zrekonštruovali zadarmo túto sálu, prispeli sponzori. Okrem toho, že vlastne sme dostali prísun sponzorských peňazí a materiálneho zabezpečenia, tak nám veľmi pomohli mladí ľudia, ktorí vlastne počas víkendov, počas sobot, nediel vymalovali si tento priestor s tým, že budú veľmi radi, ak budú ten priestor môcť využívať. Si myslím, že je fajn, že tu niečo také vzniklo pre mladých v prvom rade, v MSKZ hlavne, a že sa tu môže tancovať a že sa tu môžeme realizovať, čo sa týka tanca. Tanečníci miestnosť nevymaľovali len pre seba. Mestské kultúrne stredisko tu na budúci týždeň presunie z druhého poschodia aj detské folklórne súbory, návštevníkov kurzu jogy, ako i redukčných a zdravotných cvičení, pričom ponúka priestor aj pre nových záujemcov. Základná škola Martina Kukučína premenila uplynulý týždeň na týždeň regionálnej výchovy. Počas neho vštepovali žiakom vedomosti o rodnom kraji nielen učitelia, ale aj pracovníci Oravského múzea, Oravskej knižnice a archívu. Napríklad v útorok sa s deťmi v besednici rozprával zoológ Dušan Karaska. Aby
poznaním tých určitých skupín živočíchov, hlavne vtákov, získali hrdosť na tú rodnú Oravu, že nie hľadiska kultúrno-historického, hľadiska aj prírodného. Tu máme také hodnoty, ktoré nám môžu závidieť nielen z okolitých regiónov Slovenska, ale dá sa povedať z celého sveta, to je jedna vec. A druhá vec, aby táto prednáška prispela k zlepšeniu vzťahu ľudí, mládeže k prírode. A preto Dušan Karaska žiakov trochu i skúšal a odmeňoval. Zo stretnutia si tak všeličo zapamätali. O vtákoch veľa vecí, že aké sú akože ohrozené a že ako ich môžeme chrániť. A ako ich môžeme chrániť? No napríklad, že musíme sa od nich vzdialovať, aby sme ich nerušili, keď dávajú jesť alebo také. O tom drope. A čo je s ním? No veď, že je veľký ako pštros. Tak ako krmia veľké vtáci svoje malé mláďatá. Ako ich chrániť, ako tie mláďatá, že proste tie druhy, tým sú ohrozené a tak. Zatiaľ, čo sa zoológ snažil v besednici popri poznatkoch vštepovať deťom lásku k prírode, žiakom v knižnici rozprávala riaditeľka dolnokubínskej pobočky štátneho archívu o erboch, pečatiach a rodopisoch. Zistujem, že vlastne deti o tom veľmi veľa vedia, takže na pozadí týchto pomocných vied historických sme si vysvetlili hlavné zásady, hovorili sme len o Orave, o meste, o prímestských častiach, ale stihli sme si vlastne v pozadí tejto témy porozprávať aj hlavne medzníky vo vývoji nášho mesta. Dozvedeli sme sa o našom regióne, o rôznych erboch a ako vznikol Dolný Kubín. Napríklad o erbe Dolného Kubína a jeho okolia, ako vznikali a ako vyzerajú. Mne sa páčilo, keď hovorili, že kedy Dolný Kubín sa zmenil z dediny na mesto a že kedy vznikali tie prvé erby a prvé písomnosti o Dolnom Kubíne. Rada by som si zapamätala, že aké erby sú v ktorých mestách a tak. A zaujímavé bolo pre mňa, že priezviska, aké mali šlachtické rody. Na ďalších besedách si žiaci vypočuli povesti o Orave, spoznali oravské kroje a zvyklosti, ako i prírodné krásy nášho kraja a v školskej jedálni celý týždeň ochutnávali tradičné oravské jedlá. Prvá žiarovka sa rozsvietila začiatkom 19. storočia. Jej niekdajšiu slávu zhasla Európska únia len minulý rok. Rozhodla, že žiarovky musia z trhu odísť. Na predajných pultoch sa zrazu objavilo obrovské množstvo úsporných variantov svietenia. Vyznať sa v ich kúpe je však pre mnohých ľudí španielskou dedinou. V dnešnej dobe by si mali všímať hlavne výkon žiarovky, ďalej farbu svetla, ďalej cenu a ďalej životnosť žiarovky. Výkon i životnosť výrobku býva zvyčajne riadne označená na jeho obale spolu s porovnaním parametrov klasickej žiarovky. Pri výbere farby svetla však už musíte vedieť po anglicky alebo rozumieť technickým údajom. Farba svetla je označovaná buď číslami na žiarovkách, alebo je napísaná väčšinou v angličtine ako warm white. Tá sa rovná teplá biela a rovná sa číslu 2700. Do čísla 4001 myslím o žiarovky so žltým svetlom, s teplým, a od 4000 po nejakých 6400K sa jedná o žiarovky studená biela svetlo, čo sa rovná dennému svetlu. Na miesto klasických žiaroviek na scénu nastúpili tri nové druhy svietidiel. Všetky z nich sa vyrábajú s klasickým závitom, ale aj s novými typmi konektorov. Svetlom budúcnosti sú pritom LEDkové žiarovky. Sú energeticky najúspornejšie, ich cena je však v súčasnosti dosť vysoká. Naproti tomu kompaktné žiarievky sú cenovo výhodnejšie, potrebujú však dlhší čas k rozsvieteniu. Ak nechcete, aby sa vám obývačka pred očami vynárala ako z londýnskej hmly, môžete dať prednosť tretiemu typu svietenia. Výhodou halogenových žiaroviek je úspora zhruba 30% od bežnej žiarovky. Ďalej, ďalšou výhodou je rýchly štart, nemajú to pomalé rozsvecovanie ako kompaktné žiarovky a nevadí im časté zapínanie a vypínanie. Kvalitu svetla majú rovnakú ako žiarovky, ktoré sa budú vyradzovať. V septembri sme sa navždy rozlúčili so žiarovkami s príkonom nad 100 W. Každý nasledujúci rok padne v rovnakom čase za obe ďalší rad žiaroviek, až sa napokon v septembri 2012 stanú minulosťou. Európska únia chce týmto krokom odľahčiť rozvodné siete a znižiť emisiu skleníkových plynov.
V nedeľu 14. februára si pripomíname Deň svätého Valentína a zároveň Svetový deň manželstva. Ako by tento sviatok zamilovaných chceli stráviť, sme sa pýtali náhodných okoloidúcich. Ja som ešte to vôbec nepremýšľal, ale dneska som videl tu na tento stánok, tak ma napadlo, že im dáš kúpiť asi manželke. Nejako, ja som na internáte, takže... Neoslavujete? Nie, nemám prečo. S manželkou, samozrejme. Uvidíme, čo bude ďalej, čo sa na programu je. To je ako každý iný. No, ja sa chystám ísť na klzisko. Tak s priateľkou, samozrejme. A chystáte nejaké prekvapenie? No, chystám niečo. S manželkou. Tak čo jej kúpim a tak jednoducho. To ešte neviem, neplánujeme nič. Zaľúbenie. A spolu hlavne. A spolu hlavne. Chystáte aj niečo? No nie, posedieť asi niekde. Obeď alebo večeru. No tak nejak. Deň zamilovaných. No, s tými najbližšími. Nech nám je dobré. Nijak. Ja neoslavujem Valentín. A prečo? Neoznávam tento sviatok. Nič extra. Klasický deň. U nás to není tak zvykom. Nijako. So svojou rodinou len. Neoslavujete? Nie, neoslavujem. Strávim ju so svojou rodinou a s priateľmi asi. Deň zamilovaných priateľa nemám, takže neviem. Chceš sa neviem presne, možno do Tatralandie pôjdeme, alebo neviem, nejak romanticky. Stanislav Markovič ponúka vo fotogalérii Mestského kultúrneho strediska ukážku svojej výtvarnej tvorby. Jeho expozícia nesie rovnomenný názov s vystavovanými kresbami – Ex Libris. Umelecky spracované označenie majiteľa knihy na nálepke alebo pečiatke. Väčšina vystavených Markovičových knižných značiek je inšpirovaná prírodou. Vo foaje kultúrneho domu budú inštalované do 26. marca. Pri príležitosti Medzinárodného dňa turistických sprievodcov Dolný Kubín ponúka svojim obyvateľom a návštevníkom bezplatnú hodinovú prehliadku mesta s odborným výkladom. Začína v sobotu 20. februára o 14. hodine pred Mestským kultúrnym strediskom. Štvrtý ročník akcie zorganizovala Turisticko-informačná kancelária v spolupráci s Komisiou cestovného ruchu, obchodu a služieb pri Mestskom zastupiteľstve. Oravská knižnica Antona Habovšťaka zverejnila tituly publikácií, ktoré bojujú o priazeň čitateľov v súťaži Kniha Oravy 2009. O prestížne ocenenie sa uchádza celkovo 19 knižných titulov, ktoré vyšli v minulom roku a ich téma a autor sú späté s regiónom Oravy. O víťazovi môžete rozhodnúť aj vy, a to osobne prostredníctvom hlasovacieho lístka alebo elektronicky na internetovej stránke knižnice. Tam zároveň nájdete aj viac informácií o nominovaných publikáciách. Oravské kultúrne stredisko a Národné osvetové centrum vyhlasujú 7. ročník celoštátnej literárnej súťaže autorov do 30 rokov s názvom Mladá slovenská poviedka 2010. 4 exempláre svojho doposiaľ nepublikovaného textu v rozsahu maximálne 5 strán môžete posielať do 30. júna na adresu Oravského kultúrneho strediska v Dolnom Kubíne. Súťaž je tematicky voľná a o víťazoch rozhodne odborná porota. Fašiangová veselica, tak nazvali organizátori nedeľňajší koncert v Oravskej galérii. Kultúrnej verejnosti sa na ňom predstavil renomovaný súbor starej hudby Solamente Naturali. Aj druhý ročník podujatia pripravilo umelecké Art Air Centrum pri Základnej umeleckej škole Petra Michala Bohúňa v spolupráci s Oravskou galériou. Hlavne sme zhľadali nejakú novú formu, ako využiť hudbu na to, aby sa začali ľudia zbližovať. Sme to sa snažili obohatiť tým, že mnohí návštevníci priniesli nejaké šišky, nejaké buchty alebo nejaké také fašiangové naturálie. Hudobné zaskupenie Solamente Naturali siahlo v repertoári po zbierke piesni a tancov Anny Sirmay-Kecer z roku 1720. Tento zborník obsahuje piesne národov bývalej habsburskej monarchie, teda skladby slovenské, české, poľské, maďarské a rakúske, ale aj prvky prevzaté z tureckej, arabskej a balkánskej kultúry. Vďaka muzikantom tak získali návštevníci koncertu prehľad o multikultúrnej strednej Európe v 17. a 18. storočí. Je zaujímavé, že v tomto období bolo napísaných toľko skladieb v rôznych štýloch, žánroch, formách a obsadeniach, že dnes nemajú hudobníci šancu si ich prehrať, nie to ešte koncertne predviesť. Dojem autentickosti navyše umocňovali pôvodné staré nástroje, na ktorých Solamente Naturali hrá.
Ja si myslím, že je to jeden z ich z zámerov práve týchto umelcov, ale treba hlavne brať na zreteľ, že je to hudba nám veľmi blízka a je z tejto oblasti, tak o toto môže byť pre poslucháča zaujímavejšie. Baroková hudba predstavuje pre hráčov aj poslucháčov veľkú výzvu. Hľadanie a prezentovanie starých skôstov je zároveň objavovaním vlastnej histórie, tradícií, koreňov kultúry a sebavedomia každého národa. V podaní Solamente Naturali je stará hudba aj atraktívnym muzikantským zážitkom. Snúbi sa v nej muzikantské nadšenie, uvoľnenosť, no predovšetkým otvorenosť prijať nový a netradičný pohľad na interpretáciu hudby. Gitarové melódie a spev Timej Laukovej zahájili vernisáž obrazov Základnej umeleckej školy Ivana Balu. Podujatie sa konalo v utorok 9. februára v priestoroch výstavnej siene Mestského kultúrneho strediska. Nová expozícia nesie netradičný názov. Názov sa môže čítať rôzne. Môže sa prečítať ako odrazy a súčasne ako obrazy. Tak ako dnes na otvorení jeden zo študentov povedal, že obrazy sú vlastne odrazom skutočnosti. Tak nejako tak by sa mal aj ten názov výstavy chápať. A druhý zmysel vlastne toho názvu by mohol byť, že výstava by mohla byť nejakým odrazom pre určitých začínajúcich autorov, ktorí možno prvýkrát vystavujú a možno budú sa tej tvorbe venovať ďalej. Spoločným menovateľom vystavovaných exponátov je pôda umeleckej školy, v ktorej sa výtvarníci stretávajú. Ide vôbec o prvý pokus spoločnej výstavy absolventov, študentov i učiteľov. Je to veľmi dobrý nápad, aby učitelia a žiaci spolupracovali, komunikovali a zároveň vlastne z toho môže vyjsť niečo takéto úžasné. Podľa mňa je to super, že sa môžu aj deti prezentovať a zároveň aj tí učitelia, že neostávajú stále v pozadí, ale že proste vidno tú spoluprácu. Výstava sa mi veľmi páči a som rada, že sa tu môžu prezentovať mladí umelci. Výstava ponúka približne 50 obrazov od 23 autorov. Jednotlivé diela sa od seba líšia témou i spôsobom spracovania. Máme tu predstavené od olejomalb, akrylov, cez grafiku, ale aj plastiky, drevo, kov, teda rôzne techniky. Výstava obrazov Základnej umeleckej školy Ivana Balu potrvá do 5. marca. Navštíviť ju môžete počas pracovných dní vo výstavnej sieni Mestského kultúrneho strediska. V pondelok 8. februára mesto vyhlasovalo výsledky ankety o najlepšieho športovca a športový kolektív za rok 2009. Pre prítomných išlo o jediný súboj sezóny bez potu a námahy svalov. V prvej kategórii za dlhoročnú a obetavú prácu pre rozvoj športu v Dolnom Kubíne získali ocenenie Leonard Muška a Miroslav Stanovský. Máme na meste pamäť. Pamäť a úctu k tým, ktorí dačo pre toto mesto v oblasti športu urobili. A práve dvaja menovaní, či pán Muška alebo pán Stanovský, urobili obrovský kus práce pre rozvoj dvoch športov v tomto meste. Pán Muška pre rozvoj zjazdového lyžovania a pán Stanovský bol vlastne zakladateľom vodného slalomu. A obidva tieto športy sú úspešné. Okrem toho množstva práce, ktorú urobili pri výchove mládeže, dali vlastne impuls rozvoju týmto športom v tomto meste. V triede veteránov bolo ocenených 5 športovcov. Tí naše mesto úspešne reprezentovali v celoštátnych i nadnárodných súťažiach. V kategórii jednotlivcov mesto vyhlásilo 11 mladých ľudí, ktorých športové výkony dosahujú svetovú úroveň. Absolútnym víťazom a teda najúspešnejším športovcom za rok 2009 sa stal kulturista Peter Tatarka. Ten v minulej sezóne získal titul majstra Slovenska, následne titul majstra Európy vo svojej kategórii. Za Petra Tatarku prevzal ocenenie jeho otec. Mesto ďalej ocenilo 5 športových kolektívov. Za najlepší z nich bol vyhlásený mestský futbalový klub, a to najmä vďaka historickému úspechu Dolného Kubína, ktorým bol postup do prvej ligy. Je to pre nás veľká výzva, že musíme pokračovať znova dobrej práci. Chceli by sme udržať minimálne to 6. miesto a pri mužoch a samozrejme zlepšiť prácu pri mládeži. O poradí úspešných športovcov nerozhodujú občania, ale 7-člená komisia mestského zastupiteľstva pre oblasť školstva, kultúry, mládeže a športu. Rozhodovanie každý rok ťažké. Kubínski športovci dosahujú veľmi dobré výsledky, však to bolo vidno dneska na tom ocenení, ale to, čo bolo vybraté, myslím si, že bolo najvzácnejšie, to najviac, čo reprezentovalo naše mesto. Kultúrny program podujatia zabezpečila Základná umelecká škola Ivana Balu a mažoretky Cirkevnej základnej školy Andrea Radlinského.
V nedeľu 7. februára sa kubínske medvede rozlúčili v poslednom zápase s ligovou sezónou 2009-2010. Na domácom ľade pred 200 verných divákov privítali tabulkového suseda mužstvo HK Dukla Michalovce. Oba kolektívy už pred týmto duelom prišli o možnosť postúpiť do play-off, hralo sa skôr o víťaznú prestíž. Domáci vykorčilovali na ľad v oklieštenej zostave, keď v obrane a útoku nastupovalo iba 11 hráčov. Na úrovni hry v prvých dvoch tretinách to však nebolo vôbec poznať. Vedenia sa dvakrát ujali hostie, ale kubínske medvede zásluhou dropu a Blaščíka vyrovnali. Gólom do šatne na 2-3 si Michalovce vytvorili výbornú východiskovú pozíciu pred poslednou časťou hry. V tretej tretine už domácim viditeľne dochádzali sily, z čoho pramenili chyby v obrane aj útoku a tie početne silnejší súper potrestal dvoma gólmi. 3 minúty pred koncom znížil Rec na 3-5 a domáci tréner odvolal brankára. Po nepresnej rozohrávke sa však puku zmocnili Michalovčania a gólom do prázdnej bránky spečatili konečný výsledok na 3-6. O zhodnotenie zápasu sme požiadali bývalého reprezentanta Ivana Dropu, ktorý posilnil kubínske medvede na posledné 4 zápasy. Tak dneska bol ťažký zápas, pretože sme boli len 11 a odohrať normálny ligový zápas takto každé druhé stredanie je náročné a bolo to vidno v závere, keď sme dostali také 3 vlastné góly a vlastne prehrali celý zápas. Hokejisti MHK Dolný Kubín skončili v konečnej tabuľke prvej hokejovej ligy na 11. mieste. Ľadová plocha zimného štadióna však určite nebude opustená. Minimálne 2 mesiace budú hrať svoje ligové súťaže žiaci a dorastenci.